Čaute majstri, jarná sezóna je v plnom prúde, práve preto som si znova do recenzie pripravil záhradné náradie, tentokrát z Planeo Electro, kompaktná prerezávacia píla s výkonným brašle s motorom a automatickým mazaním reťaze značky Fieldman. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Reťazová píla sa predáva v kartónovom prevedení. V balení nájdeme užívateľský manuál, a kompaktnú prerezávaciu pílu Fieldman s výkonným brašle s motorom z batériového systému Fast Power. Batériová platforma Fast Plus značky Fieldman je založená na 20V systéme. Nájdeme tu ale aj stroje, ktoré sú poháňané práve dvomi akumulátormi. Preto v celom portfóliu nájdeme akumulátory od 2 až po 8 Ah pre náročné aplikácie. Na akumulátore nájdeme tlačítko pre ukazovateľ stavu nabitia akumulátora v 4 leveloch, ktorý sa zobrazuje zo pár sekúnd, čiže tlačítko netreba držať. Sú tu dve tlačítka pre odpojenie náradia z pätice akumulátora, 3 kontakty pre čo najlepšie napájanie. Akumulátor je odvetraný pasívne z jednej a aj z druhej strany. Nájdeme tu aj nejaké to pogumovanie a ja mám k dispozícii 4 Ah akumulátor, ktorý bude určite dostatočný práve pre kompaktnú reťazovú pílu, ale samozrejme v systéme nájdeme od 2 až po 8 Ah akumulátory. Základný model nabíjačky má dve ledky pre zobrazenie stavu nabitia poškodeného alebo prehriatého akumulátora. Nabíjačka je odvetraná pasívne, sieťový kábel na 230V je dostatočne dlhý, sú tu dva otvory pre montáž na stenu, je to 2,4 A nabíjanie, čo znamená, že 4 Ah akumulátor nabije za približne 2 hodiny. Jedná sa teda o pomalšie nabíjanie. Dizajn reťazovej píly Fieldman je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobre je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj tuosť konštrukcie. Ergonómia je na vynikajúcej úrovni, hlavne vďaka malým kompaktným rozmerom, nízkej hmotnosti a perfektnej ergonómiu nájdeme tu aj gumové madlo pre pohodlné držanie stroja. Lišta a reťaz je ochránená plastovým krytom. Pre rez podľa výrobcu dlhý maximum 125 mm, ja som lištu nameral aj s reťazou až na rez, ktorý by dokázala spraviť do 14 cm. Je tu plastový kryt, ktorý sa automaticky odklápa po začatí rezu a automaticky zaklopí po ukončení rezu. Je tu skrutka pre montáž plastového krytu na utiahnutie lišty, otvor, cez ktorý vidíš stav naplnenia mazacieho oleja, ktorý automaticky primazáva lištu a reťaz, čo určite chválim. Objem 125 ml, čo je podľa môjho názoru viac ako dostatočné. Tlačítko pre zapnutie, kde sú dve rýchlosti. Tlačítko pre akceleráciu brašle z motora, tu je potrebné ale tlačítko podržať. A až následne sa uvedie brašle z motor do prevádzky, teda je to bezpečnostne ochránené práve týmto spôsobom, takže bez zadržania tohto tlačítka pílu jednoducho nespustíš, musíš si na to zvyknúť. Píla má teda dve rýchlosti, mohol si vidieť veľmi rýchle zastavenie a akcelerácia je rovnako svižná. Na prvej rýchlosti 8,5 m za sekundu a na druhej až 11 m za sekundu, čo ju predurčuje na naozaj výkonnú prerezávaciu pílu do približne 13 cm. Napnutie reťaze nie je beznástrojovým systémom, je potrebné uvoľniť skrutku pre bočný kryt. Následne z opačnej strany pomocou skrutkovača uvoľniť alebo dotiahnuť skrutku cez skrutkovač a tým našponovať reťaz podľa potreby. Nie príliš silno, ani nie príliš voľne.
Následne už len skrutkou bočný kryt utiahnuť. Demontáž bočného krytu je beznástrojovým systémom. Môžeš vidieť, je tam pevný kovový závit, taktiež je vidieť gumové tesnenie pre poriadne pritlačenie na lištu. Lišta a reťaz je bežne dostupná na stránkach značky Fieldman. Lišta je s vodiacou drážkou 1,1 mm. Tu je potrebné lištu počas používania otáčať pre rovnomerné opotrebenie, preto sú otvory pre maznicu na jednej a aj druhej strane. Reťaz má 29 vodiacich zubov a delenie má rozteč 7,6 mm. Máme tu piktogram o smere rotácie reťaze, taktiež piktogram o tom, aby si nenahodil reťaz opačne, vodiace koliesko, ktoré ženie reťaz do rezu, taktiež skrutka, ktorá je osadená v plaste. Napínanie je pomocou skrutkovača, teda nie beznástrojovým systémom, nemusí to ale absolútne prekážať a taktiež môžeš vidieť otvor pre mazanie, ktoré sa vykonáva automaticky. Je tu aj gumové tesnenie. Mnou namerané otáčky sú takmer 7000 na druhej rýchlosti. Hlučnosť bez zaťaženia je okolo 90 dB, najväčšiu hlučnosť ale spôsobuje práve lišta a reťaz. Na tele nie sú cítiť absolútne žiadne vibrácie a môžeš sledovať veľmi rýchlu akceleráciu brašle z motora a veľmi rýchle zastavenie, čo je bezpečné pre používanie. Hmotnosť bez akumulátora 1201 gramov, so 4 Ah akumulátorom kompaktných 1874 gramov. S plnou nádržou mazacieho oleja 1916 gramov. Práve teraz je reťazová píla plne pripravená pre použitie. Môžeš vidieť transparentné oko, pomocou ktorého môžeš identifikovať stav naplnenia mazacieho oleja, ktorý zaručí dlhšiu životnosť lišty a reťaze, pretože ju počas práce bude automaticky mazať, čo je veľkou výhodou práve tejto pílky. Teraz vyskúšame samotné mazanie. Prvé spustenie to bude trošku trvať o niečo dlhšie, pretože sa olej musí natiahnuť. Si vidieť, to natiahnutie oleja trvalo o niečo dlhšie. Ale teraz, keď je olej natiahnutý v kanálikoch a vodiacej drážke lišty, mazanie ide veľmi pekne. Teraz reťazovú pílu nechám na kartóne do ďalšieho dňa voľne položenú, aby sa zistil prípadný únik mazacieho oleja. Reťazovú pílu som do ďalšieho dňa nehal na kartóne položenú 24 hodín pre zistenie prípadného úniku mazacieho oleja a kartón je krásne suchý, čistý, takže tu nie je žiadny únik. Na úvod začínam rezaním suchého stavebného reziva rôznych rozmerov. Mám tu plne nabitú 4 Ah batériu, na ktorej zároveň budem vykonávať hneď test efektivity jedného nabitia. Budem teda vždycky vykonávať 3 rezy na každom materiále
A samozrejme budeme sledovať aj spotrebu mazacieho oleja, takže poďme na to. Ďalej pokračujem porovnaním reznej rýchlosti 1 a 2 so 4 Ah batériou.
Mohol si sledovať reznú rýchlosť 1 a 2 a priame porovnanie na rôznych hrúbkach materiálu, kde sa mne osobne zdalo, že na práve tomto hrubom hranole bola rýchlosť vyrovnaná, naopak pri tenších materiáloch bola na dvojke píla samozrejme rýchlejšia. Máme za sebou rezanie suchého stavebného reziva, kde piliny sú jemnúčké, drobné, odvod pilín sa neupcháva. Spozoroval som ale, že dosť pilín sa vyhadzuje práve z hora. Taktiež by som mal takú malú pripomienku k tomuto krytu. Je škoda, že sa neotvára ešte o pár stupňov viac. Bráni tomu tento plast a práve pri hrubých materiáloch som pociťoval, že mi to vlastne otláča rez od materiálu a tým sa lišta mohla krížiť. Takže to je taký detail na zlepšenie pílky. Inak myslím, že výkon slušný, jednotka, kľudne aj na takéto hrubé materiály, ale dvojka určite na menšie rezy, pretože tam sa tie otáčky dokážu spomaliť a aj zastaviť v reze. Takže máme tu ešte, pozrieme koľko, ale sú tu ešte 3 levely nabitia 4 Ah batérie a pokračujeme v práci ďalej.
Čo sa týka rezania tvrdého dreva, sviežeho, či už agátového alebo ovocného, myslím si, že tu má solidný výkon. Tie piliny sú pekné, sypké, odvod pilín sa tu vôbec neupcháva, je to lepšie ako na suchom stavebnom rezive, takže táto pilka je viac určená samozrejme do nejakého sadu na ovocné stromy. Dokáže si poradiť aj s priemerom niekde okolo 12 cm, nemá s tým problém a stav akumulátora je aktuálne ešte 2 levely, takže ešte myslím, že celkom dosť. A pozrieme sa aj na stav oleja, ale ešte tam niečo je, ale už by som mohol doliať. Tak a máme tu druhé zastavenie. Svieti už posledný level nabitia. Vyskúšame ešte dorezať nejaký ten odrezok. No a tu už cítiť, že v reze spomaluje. Viac to trápiť nebudem, považujem to za konečnú z efektivity jedného nabitia. Mohol si teda sledovať aj efektivitu jedného nabitia 4 Ah akumulátora, kde kúsok pred koncom vybitia už bolo cítiť jemné slabnutie a slabší výkon brašle z motora. Je to pochopiteľné, myslím ale, že piliny, ktoré narobila, sú veľmi pekné. Opakujem sa, ale pri tomto dreve sa odvod pilín neupcháva. Je vidieť aj na lište, že to mazanie je stále dostatočné. Vyskúšame si to na jednom odrezku. Tu je okamžite vidieť, že mazanie funguje, čo je vlastne vynikajúce a táto píla má fakt perfektne prepracované. Toto mazanie je stabilné, nádrž je pomerne veľkého objemu. 125 ml je naozaj dosť. Ak chceš vybiť jednu 4 Ah batériu, tak potrebuješ približne 1,5 nádrže, čo si myslím, že môže byť optimálne. Tak a máme tu záver recenzie na ďalšiu jednoručnú reťazovú pílu, ktorá ma z trhu zaujala. Táto je dostupná v Planeo Elektro takmer v každom meste. Podľa môjho názoru so 4 Ah batériou podáva solidný výkon, kde si mohol vidieť efektivitu jedného nabitia, taktiež rezanie rôzne materiály, či už suché stavebné rezivo alebo tvrdé agátové drevo, ktoré bolo mokré. Za mňa myslím si, že na jednotke absolútne solidný výkon. Táto píla má aj druhú rýchlosť, ktorá ale bohužiaľ v reze zastavuje, takže skôr by som ju používal na tenšie materiály, tenšie priemery drevín a tá jednotka je vlastne taká silová, ktorá si dokáže poradiť naozaj s tými parametrami, aký výrobca uvádza, teda prerez 120 mm bez problémov zvláda. Určite ho musím pochváliť za perfektne prepracované automatické mazanie lišty a reťaze. Je to komfortné, na jednu štvorku stačí doliať 1,5 nádrže a vystačí ti to na množstvo rezov pre tvoju prácu okolo domu a záhrady. Takže za mňa super, možno si je potrebné trošku iba zvyknúť na ovládanie. Je najprv potrebné pre bezpečnosť zatlačiť mikrospínač z hornej strany a až potom sa píla dostane do rezu. Takže odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!